Vítajte pri druhej časti nášho Towercastu. Pozvali sme sem pána profesora Töröka, aby nám troška viacej priblížil, čo sa deje alebo ako funguje jeho pobeňajší krúžok s názvom Z chlapca muž. Ďakujem za pozvanie. Dobre, čo vás motivovalo pri organizovaní takéhoto netradičného krúžku s názvom Z chlapca muž? Túto otázku som už dostal zo párkrát a jednoducho by som povedal tak, že v dnešnej dobe človek potrebuje nejakého takého dobrého, by som povedal, nie vodcu, ale vlastne nejakého takého človeka, ktorý mu pomôže v životných situáciách niekde nájsť nejakú cestu, dajme tomu, že von, alebo prekročiť nejakú prekážku. No, ja som sa začal tomuto venovať asi takto, myslím takomu seba rozvoju asi tak, 5-6 rokov dozadu. A tam som zistil, že nejaký takýto užší kruh ľudí, dajme tomu v tomto prípade že mužov, chlapov, pomáha sa otvoriť a tie problémy, ktoré má ten jednotlivec, tá skupina vie pomôcť a vlastne potiahnuť a pomôcť vyriešiť ten problém. Prečo práve z chlapca muž? To som niekde už našiel na nete jeden takýto, som povedal, že seminár ohľadom toho, že ako sa stáva z chlapca muž. A to nie je len z toho, že človek sa narodí s chromozómami X a Y, ale proste to aj s časom aj človek aj dozrieva do toho. A presne tento čas, čo tu nám máte vy, ten druhý, tretí ročník, hej, vlastne akože tá stredná škola, že z toho 16-17 ročných chlapcov sa stávajú potom muži, vlastne tých 18 ročných, čo už majú brať celú zodpovednosť za svoj život. No a presne preto mi to napadlo, že OK, niečo takéto by mohlo byť. Predchádzalo tomu aj taká vec, že minulý rok, čo som začal učiť, moja slovenská trieda sa začala vypýtovať na nejaké také, by som povedal, že aj sem tam osobné otázky. Hej. A hovorím, že teraz na hodine nemáme na to čas, ale keď chcete sa o tom porozprávať, dajme tomu, že peniaze, vysoká škola, učenie, ako to vyzerá v živote, ako to vyzerá vlastne akože v takom každodennom živote takého programátora, ktorého som, že o tom sa môžem porozprávať po škole. Hej, a 3, 4 a 5, tak niekedy sme zostali v piatok na 7 až 8 hodinu. Tak hovorím, že urobíš z toho krúžok. Jasné, troška ste nám tu načrtli, že aké témy možno preberáte na tomto krúžku, tak vedete nám to ešte troška viacej priblížiť, že čo je také najpopulárnejšie alebo také najviac rozoberané u vás? 4 písmená. Nie, počkaj, koľko to má byť? 5, dobre, peniaze, 5. Asi tak. Ja neviem počítať. Dobre, nie, peniaze, nepoviem, lebo po maďarsky mi to napadlo, dobre. OK, som zistil, že musí po slovensky, OK, takže peniaze. Začali sme kedy? 4. potom týždeň na to 11.9. To bola taká prvá taká hodina a tam som sa spýtal, že akože vlastne o čom by, ako téma je opis tohto celého krúžku je to, že diskusie, hej. Akože nejde o to, že ja tam prídem a poviem, že ako máte žiť. Proste to je úplne, to je nezmysel, lebo každý máme iný život. Iné problémy, iné skúsenosti, hej, proste ja nie som ten, v čom som ja lepší. Ničom, ja mám asi tých, oproti tým mojim druhákom, treťákom asi mám takých 20 rokov náskok, ale zase na druhej strane to nevravíš, že vo všetkom som lepší, hej. Niečo som si už vyskúšal, niečo viem, mám nejaké znalosti, aj načítané knihy a tak ďalej, takže vlastne z toho sformulujem aj nejaký výsledok, ale hlavne, čo je moja motivácia vlastne akože dať tých chalanov dokopy, aby boli podporou. Dobre, dneska mi to nejde, nevadí. Takže podporou samých seba a plus ešte, aby vedeli, že sa môžu spoliehať aj na druhých ľudí. Hej. Takže väčšinou to tak bolo, že fakt peniaze alebo vzťahy a tak ďalej, toto je akože hlavná motivácia, ale okrem toho aj to, že aký je takýto, že život dospelého. Hej. Otázka znie, že prečo sa nespýtali napríklad rodičov, to môže, že potom príde neskôr, na to som ešte zatiaľ neprišiel, ale možno, že to je nejaký iný pohľad, chcú vedieť. Ale hlavne tá motivácia peniaze a ako do toho. Takže toto som si povedal, takto, celá osnova je o tom, zatiaľ nemám takú pevnú osnovu, ale chcem to riadiť takým spôsobom, že sa spýtam ich.
hej, vlastne tých mojich žiakov, že OK, čo je to, čo vás zaujíma. Hej, ja by som sa pripravil na tie témy nejako a väčšinou začínam to takým spôsobom, že tu máme tému, napríklad tomu minulý týždeň bola, že osobná zodpovednosť. Ja som sa spýtal, že čo vy pod týmto pojmom máte v hlave, čo vám napadne. A potom sa začne o tom diskusia. A potom ideme aj sem, aj tam, aj tak ďalej. Hej. Akože toto je moje, že vlastne ja chcem mať nejakú diskusiu, aby to nebolo, že prednáška, aby to bola diskusia. Aby som vedela ja, že zareagovať, že čo oni potrebujú, alebo počuť, alebo čo oni chcú vlastne z toho života vedieť, alebo nájsť nejakú cestu. Jasné. A máte nejaký pocit, alebo myslíte si, že by vám takýto človek, ako ste vy možno pre týchto študentov, by vám možno vedel nejak spríjemniť alebo zlepšiť ten stredoškolský život? Ako teraz to možno vyrobíte týmto našim druhákom, tretiakom, možno prvákom? Takto, stredoškolný život, ja som mal nabitý, my sme to mali ešte 9 hodinu skoro každý deň. Vieš si to predstaviť, že od pondelka do všetka sme tu boli do 3:30. Vôbec to. Akože učiť už sa. Už 7 hodín je veľa niekedy, no, takže tam by sme mali 9 hodín. No, toto všetkých ročník a potom, dobre, piatok sme mali 6, to je fajn, ale fakt to taký nabitý program a už sa nám nič nechcelo, to si pamätám. Otázka, to je výborná otázka, že určite by mi to pomohlo. Len otázka znie, že či by som vedel, že áno, že ten človek má na to, aby mi v niečom pomohol. Lebo aj vtedy sme mali profesorov, možno, že aj zo pár ich tu mám z mojich čias, takže ich poznám. Teraz vlastne akože vtedy z toho pohľadu študenta, teraz to mám akože pohľadu toho učiteľa. Veľa sa nestretávame, to je druhá vec, ale je to nejaký iný pohľad. Odpoveď na tú otázku by som povedal, že áno, ale neviem presne povedať, že by som to aj využil. Hej. V tom je to ťažšie, áno, ťažšie. Ale v tej dobe, to sme mali fakt, že nabitý rozvrh. Takže vtedy, ešte keby mi niekto povedal, že teraz na 10. hodine sa stretne, tak môžeme, že nie. Hej. Aj keby to bol hocikto. Zase na druhej strane, možno keby tam bolo niečo, že fakt by ma to zaujímalo, dal by som tomu šancu. Takže určite by mi pomohla nejaká takáto rola alebo taký typ nejakého človeka, ktorý vie viesť ľudí. Neviem, že teraz som to presne ja, ale dajme tomu, že niečo preskákal a vie s tými mladými nejako narábať alebo vie sa naladiť na ich vlnu. A úplne iné problémy sú tu. Keď to tak zoberiem. To je, dajme tomu, že dali sme sa dokopy, rozišli sme sa, neviem, mama nedala peniaze na nový iPhone, dajme tomu, hej, a proste nejaké takéto problémy, hej. Je to úplne iné, toto sú úplne iné problémy, čomu sa venuje dospelý človek, hej, proste tam sú nejaké diametrálne odlišné. Nevravím, že teraz jeden problém je lepší, horší a tak ďalej, proste na tú dobu pre toho človeka taký ten problém, že teraz ho nepustia, on nám dostane zaracha, je úplne, že zrúti sa celý svet. A teraz by si povedal, že málo rukou, že ako by dobre bolo, že nemal som starosti. Takže je to tak na zváženie, ale keď človek nemá dobrý vzor, dajme tomu, nemá dobrý vzor alebo nenechá si ho bližšie, dajme tomu a nájde si nejaký iný, lebo stále sa chceme niekomu, nie že páčiť, aj to, ale niekomu sa podobať. A keď prídeme do toho bodu, že čo ten človek robí, alebo zapáči sa nám, aký je populárny a tak ďalej, my chceme byť takí. Možno to nedocieli tým, že je dobrý študent, hej, alebo že urobí všetko čisto, hej, proste môže tam umieť nejaké nekalé veci. Aj to sa stáva napríklad. Ale napríklad je populárny a dostane tú popularitu nejako. Otázka znie, že či to takto chceme. No a odpoveď na tú otázku, ja by som bol veľmi rád, keby takáto možnosť bola aj vtedy. Ale zase na druhej strane neviem, či by som to využil. Jasné. A čo si myslíte, čo je dôvod za vašou, akože v úvodzovkách, popularitou? Tak máte teraz dosť, akože počul som aj od spolužiakov, že chodia k vám na tieto krúžky a čo si myslíte, že je to fakt kvôli tomu, že sa nemôžu s niekým porozprávať o ich problémoch, alebo len sa boja pozdieľať rodičom, alebo možno, a nie že rovesníkom, rovesníci tam tých majú spolu s vami, takže
No, na toto. Takto, na toto odpovedať ja neviem. Hej, proste ja som teraz na tej druhej strane. Ja môžem niečo pozorovať, ale to môže, že len tak ide to cez moje okuliare. To by mohli oni povedať. Sú tam vonku, môžeme sa ich spýtať, že čo na to povedia. Môže sú to témy. Hej, môže je tam nejaká téma, ktorá ich zaujíma. Môže, že je to odreagovanie. Môže to, že fakt vidia vo mne niečo, že som niečo preskakal v tom živote a že mám dobré myšlienky alebo nejaké dobré poznámky k niečomu a to sa im páčilo a chcú sa, nie že vzdelávať v tomto, ale vlastne našli si niečo, čo nenašli v iných dospelých. Neviem. Toto je tak, že snažím sa byť lepším človekom, no ale toto je také hlúpe, ono povedať, že snaž sa postaviť. Nevieš sa snažiť postaviť. Ako to robíš, tú snahu, hej? Proste buď sa postavíš, alebo sa nepostavíš. Takže ja mám teraz v pláne, že každý deň si urobím tie svoje, by som povedal, také rituály, hej? Ktorým sa aj nakopnem, plus si dám niečo do hlavy. Myslím takto, že niečo si prečítam, alebo nejaké úryvky z nich a tak ďalej. A toto cítim, že už nejaký ten čas mi pomáha v tom, aby som fakt sa aj cítil lepšie a plus ešte viacero tém som takto rozoberal a tým pádom vidím tam niečo, že už je to na inej úrovni, ako som bol pred niekoľkými rokmi. Takže čo oni vo mne vidia, možno, že ten môj štýl, ako sa s nimi bavím, alebo to, že čo som už prechádzal, alebo aj teraz vlastne na nejaké takéto prednášky chodievam a stále sa ešte vzdelávam. Myslím, nejaká psychológia, ľudia, tak ďalej, vlastne akože chcem sa v tomto napredovať. Takže možno, že toto nejako už preteká zo mňa a majú aj oni z toho niečo. Takže toto by som povedal, že túto otázku radšej na nich. A ja budem rád, keď bude tam čím viac ľudí, lebo tým viac názorov alebo uhlov tých pohľadov máme. Tak áno, ste jeden z tých mladších učiteľov na našej škole, tak je tam asi aj nejaké to prepojenie, že vidia, alebo nie, že vidia, ale vedia sa s vami tak lepšie porozprávať, než možno s nejakým učiteľom, ktorý je napríklad starší, alebo no, proste ste mladší a máte nejaké takéto viacej nejakých prepojení, no? Tak a dostali ste už aj nejakú spätnú väzbu od vašich študentov alebo tých žiakov, ktorí chodia k vám na krúžok, že či už len nejaké naškrtnutie niečoho, že im to pomohlo pri riešení nejakých osobných situácií. Dostali ste niečo? Viete aj uviesť nejaký príklad? Ak teda bol. Takto. Konkrétne takto mi neprišli, že by mi povedali, že áno, že toto ste mi vyriešili, alebo tak, ale proste toto nie je ani o mne. To ide o nich, že ako by som to povedal lepšie, že ja čo mám v pláne, ich vlastne akože chytiť a vyzdvihnúť. Hej? Dajme tomu, že aby mali taký väčší obzor. Lebo to, že chodia do školy, dajme tomu, že hrajú sa, alebo idú von s kamošmi, alebo idú posilky a tak ďalej, to je nejako taký uzavretý priestor. Čo ja chcem, akože aj ja stretávam sa s novými ľuďmi, nové myšlienky a tak ďalej, ja viem, že aké je to osviežujúce, vlastne akože fakt vidieť niečo nové, alebo noví ľudia, každý má niečo. Niektorí sú takí, že ja ho nechcem nikdy v živote vidieť. Áno, sú aj takí ľudia. Ale to je dobré na to, že viem, že tam nevedie cesta. Zase na druhej strane sú aj takí, že to si pamätám a teraz asi skočím do nejakej inej témy. Kľudne môžete. Že jeden taký mentor, s ktorým som riešil tak rok, dva dozadu nejaké tie finančné veci a on má jednu skupinu niečo s chlapmi, ale teraz si to už nepamätám. Som tam, tam vidím nejaké príspevky a to je fajn. Ale väčšinou sú tam také, že OK, nechala ma priateľka, čo mám robiť, alebo chcem túto babu, ako na to, alebo čo s peniazmi a tak. Proste nejaké takéto témy. A zvalal som tam jedného človeka, ktorý tam začal odpovedávať. Hej, že proste, a tie odpovede boli také, že no do frasa. To je úplne, že máš nejaké puzzle a takto do seba to padne. Ja som potom napísal, ja som ho už raz videl, podali sme si ruky, ale povedal, že je nejaký terapeut. No dobre, kto potrebuje terapeuta, prosím vás, ja som už úžasný, ja takéto nepotrebujem. A ako dáva tie odpovede na tie otázky, hovorím, OK, tak som napísal, že ja sa chcem od teba učiť.
Lebo fakt, to sa mi tak ľúbilo, že taký nový obzor mi dal, že mal som načítané nejaké knihy o vzťahoch a tak ďalej, mám nejaké vedomosti, fajn, niečo aj aplikujem, ale zase na druhej strane vidím, že tam je ešte veľká cesta, hej. No a potom som mu napísal, že chcem sa od teba učiť. A odtedy sa aj učím od neho. A on ma potom takto strčil a išiel som do nejakých takých akcií a na také víkendy, kde som sa naučil zase nejakú inú stránku seba. Takže vravím, že v tomto prípade, teda ako sme sa sem dostali, keď... Spätná väzba tých študentov. To je úplne, že na nich. Hej? Ja vidím túto svoju spätnú väzbu v tomto, že áno, že našiel som niekoho, kto je úplne, že iný, kto má úplne, že iný obzor. A nepravím, že 100% s ním súhlasím, hej, lebo to nemusím. Ale zase na niektorých častiach hovorím, že toto sa mi páči, toto prečo a tak ďalej. A keď už vidím to, že má to zmysel aj pre mňa, tak si to môžem adaptovať. A toto toto chcem aj ja, že z toho, čo majú študenti teraz tu, je vlastne ako čo som načetol, že idú do školy potom domov, alebo frajerka, alebo neviem čo, alebo posilka a takýto trojuholník a potom, že nič. Hej? Čo ešte taká spätná väzba, to bol jeden môj študent. Na konci druhého ročníka som im, akože mal som s nimi apičko a na konci druhého ročníka som im odovzdal 4 knihy. Hej, aby proste niečo aj dávali do tej hlavy. Ale ja pán profesor, ja čítať nie a tak ďalej. Druhý, kedy to budem čítať? Čítanie, to je nuda, to musím... Dobre, tu máte to, potom si napísal na disko, že tu máte 4 knihy, tieto tomuto a tomuto som to dal, je to na vás. Proste sú to vaše knihy, robte s nimi čo chcete, ja vám čo radím, prečítajte a dajte. A vymieňajte si medzi sebou. Ticho. O 2 týždne jeden napíše, že pán profesor, ja tu neverím tomu, ale proste ja idem vlakom a namiesto toho, aby som ťukal do mobilu a čítam knihu, hovorím, OK, alebo som bol veľmi rád a hovorí, že proste nevedlo zložiť tú knihu, lebo sa mu to veľmi páči. Zase druhý bol taký, že vôbec sa ju neotvoril, lebo proste bol taký čas pre neho, že išiel von, prepáčte sa to, že išiel do roboty a potom z roboty domov sa mu to nechce. A je to úplne v pohode. Akože, keď to zoberiem, že z tých 26, čo som učil, jeden mi takto napíše a už som bol rád, hej. A verím, že mu to veľa dalo. A aj dá. Vlastne utvrdí ho v tom, že čítať není nuda, vedomosť, lebo toto nebolo na schvál, hej, proste nebolo to také, že povinné čítanie, proste áno, že na schvál áno, jemu som to dal na schvál tú knihu, lebo som si myslel, že áno, že u neho to bude fajn, ale treba to uznať, som veľmi rád, že takto to dopadlo. Takže mám takúto spätnú väzbu, ale že by som povedal, že zo života, že áno, že tu nás musím povedať tak ďalej. Ešte jedna vec mi napadla, končili v robote a tak chcem si tak to ešte písali a jeden tam napísal, že no už len 60 rokov a proste práca neviem čo. A hovorím, čo som sa ja naučil za ten môj čas, hovorím, že OK, že otoč si to. Keď budeš mať príjem z toho, čo rád robíš, nikdy v živote nepotrebuješ pracovať. Hovorím, paráda. Ale ide o to, že proste ako sa na tie veci pozeráš. Neviem, že či im toto presne pomohlo, ale zase som im dal nejaký iný obzor, iný náhľad na to, čo mali. Takže toto je to, čo ja chcem dať ďalej. Hej, proste toto je, nie že moje posolstvo, lebo zatiaľ neviem, či je to ono, ale zatiaľ sú ľudia, ktorí toto chcú aj počúvať a som veľmi rád. Takže takáto spätná väzba bola. No. Ďakujeme. A spomínali ste ešte aj, viackrát ste spomínali nejaké knihy. Viete nám nejak priblížiť, že o čo približne ide v týchto knihách? Takto. Koľko ste ich už prečítali? A kým ste sa dostali po nejaký taký bod, kde ste si všimli, že áno, zlepšil som sa a malo to nejakú zmenu. Aha. Na toto nie som ja najlepší, proste akože ide to, že okolie. Čo na teba hovorí okolie. To si myslím, že to je prvé. Že tam oni uvidia, my som povedal, že oneskorene, ale keď už aj oni uvidia, že sa niečo zmenilo, tak už vieš o tom, že sa tam väčšia zmena urobila. Dobre, poďme po poriadku. Že koľko kníh? Aby som bol úplný, ani sám neviem, ale boli časy, keď som išiel, v Bratislave som býval predtým a tam vlastne akože električka a tak ďalej, takže
teraz čo, budem sa hrať na mobile, alebo si niečo dám do hlavy, tak sa hovorím, že beriem. Tak pol hodina tam, pol hodina naspäť, to už máš hodinu skoro, čo som čítal a nechcem hovoriť blbosti, ale ja neviem presne, lebo som to aj nakúpil, aj akože fyzické knihy by som povedal, hej, ale aj e-puby a tak ďalej, takže odpoveď na túto otázku, ja si myslím, že tak cez 300. Cez 300, neviem, či je to presné, ale viem, že napríklad, nie je to stále, že takéto motivačná literatúra, hej, proste je to aj niekedy nejaká taká beletria, hej, alebo krimi, alebo niečo také, to proste si čítam, čo sa mi zachce. Takže nie je to také, že výlučne len toto. Takže cez 300 to už niekde môže byť, alebo okolo, proste už si nepamätám, a to bolo asi 2016, čo 15 alebo 16, no už aj neviem. Ale viem, že napríklad prvá taká kniha, tak tá sa mi páčila, že názov, to bola prvá z niektorých kníh. 7 stratégií dobrého života od Jima Rohna. Je to už taká kniha, čo už človek už nenájde, už aj ja som hľadal, že by som si ju kúpil znovu, lebo tá sa mi akože už aj roztrhla sem tam. A zopárkrát som ju prečítal. A otázka znie, že ja to ráta, že keď knihu som viackrát prečítal. No. Ráta sa. Dobre. Ja som mal akože taký nedobrý vzťah k peniazom. Potom nechcem to rozvíjať, ale hlavná vec je, že už ku koncu mesiaca mi bolo akože krátko aj dlho, hej, proste krátko peniaze, ale dlho, že ešte do výplaty. Tak som si povedal, že prečo to takto sakra je. A tam v tejto jednej knihe tento Jim Rohn napísal, že namiesto toho, aby si odložil tie peniaze, ktoré ti zostanú po míňaní, míňaj to, čo ti zostane potom, čo si usporil, alebo čo si už dal bokom. Dáva to zmysel? Viete to zopakovať, prosím? Čiže... Teraz, ako čo som ja robil, alebo väčšina ľudí, čo robí, my dáme bokom to, čo nám zostane po míňaní. Hej? Dostaneš nejaké peniaze, začneš míňať a tak ďalej a potom na konci mesiaca povieš, že no a teraz si dám bokom niečo a už tam nie je nič. Mm-hmm. Ale keď to otočíš, že najprv ty dostaneš tie peniaze a najprv z toho dáš niečo sebe, hej? Alebo dajme, že z toho odložíš a potom začneš míňať, tak už je to jedno, že na tom konci mesiaca už tam nebudeš mať nič, ale už máš odložené. A ešte máme stále, jasné, dobre. Hej, akože človek, akože áno, kauzalita je troška otočená, len o troška, ale úplne, že iný výsledok to má. Takže teraz, keď mi príde výplata, dám bokom vlastne akože pre seba, na svoju budúcnosť a ostatné, že miniem, tak som minul. Ale už viem, že už mám, nie že postarané, zatiaľ ešte nie, ale už mám niečo také, čo už je tak bokom pre mňa. Hej? Takéto maličkosti. A toto môžem povedať, že ale viete, to je jednoduché. No a teraz prídeme k ďalšej takéto veci, čo som sa naučil, že najväčšia priepasť je medzi tým, čo človek vie a čo robí. Lebo ja môžem vedieť milión vecí. Otázka je, či to aplikujem, či to robím vo svojom živote. No a to je to, čo človek musí robiť, alebo nie len človek, ale každý, alebo ja hlavne, akože proste mne je to jedno, že čo ten druhý robí, ide o to, že čo ja robím. Vynechal som nejakú otázku? Nie, asi všetko. Nie. Dobre. Úplne super. Tak ďakujem veľmi pekne, že ste prijali naše pozvanie a ďakujeme vám, že ste si pozreli náš nový Towercast. Ďakujeme. Dovidenia. Ďakujem pekne za pozvanie. Tak vítajte u nás v štúdiu a ďakujem, že ste si tiež akože prijali to naše pozvanie a došli ste sem. Čo mi viete povedať? Ako začalo toto celé s pánom Törökom a vami? Ja ti to viem povedať, proste celé to začalo tak, že ja som videl na jeho notebooku, že má otvorené také programy vlastne, kde investuje peniaze. Ja som sa ho pýtal, že kam investuje, čo robí presne, proste také veci a on mi povedal, že toto nie je na hodine, ale po hodine si o tom porozprávame a tým pádom on urobil tento krúžok. Jasné, a máte aj teraz nejakú takú dobrú príhodu, alebo viete nám viacej priblížiť s akože očami tých študentov, ktorí tam sedia s nimi či nie s nimi, ale s ním na krúžku? Vlastne ono to začalo
úplne spontánne s tým, že nám povedal, nech prídeme po škole sa ho vypočuť, že čo má ohľadom tých investícií a ešte rôznych iných mužských tém. A začali sme to čisto iba tak občas dvaja alebo traja rozoberať rôzne témy, ktoré nám učiteľ vybral a tým sme sa potom venovali a rozširovali, až dokým to nabralo trošku väčšiu serióznosť a začalo to už mať taký vyšší level, keď sme už mali doslova, že témy vybraté. To je super. Uvedomujete si, že teraz ste vlastne možno založili takúto malú, ako to mám povedať, takto špecialitku, že dokáže pán profesor takto možno pomôcť niekomu, alebo že takto... Samozrejme. No je celá podstata toho krúžka je vlastne taká, že pomáha vlastne tým chlapcom, čo možno nemali úplne takú ako keby takú father figure, proste tak im dáva také rady do života. Tak. A ja inak z začiatku by som si nemyslel, že sa z toho stane oficiálny krúžok. To je celkom halúč. Pán profesor mal iné plány. Vedeli ste o tom, že sa to stane oficiálnym krúžkom, alebo to tak utajoval a nechával to na nejaké veľké prekvapenie? V lete nám to tak povedal. Áno, prekvapil nás tým, keď už hovoril, že bolo to väčší zájem aj z maďarskej strany a boli sme z toho celkom šťastní, že sa to tak zalúbilo učiteľom a ešte aj ostatným žiakom. Wow. Čo si myslíte? Budete volať aj iných spolužiakov na tieto stretnutia? Budete sa im tiež nejak takto snažiť v úvodzovkách pomôcť alebo troška odpútať pozornosť od nejakých, nie že povinností, ale takéhoto monotónneho života? Určite. Ja. Je dobré zapájať podľa mňa ostatných do toho tiež. Hej, má to podľa mňa dosť veľký pozitívny vplyv na takých ľudí, ktorí to ešte neabsolvovali. Akože je to dobrý prínos, určite odznejú tam veľmi dobré veci, ale ja to vždy beriem tak, že koho to zaujíma, tak tam príde a kto nie, tak nie. Áno, zo začiatku to bol veľmi taký uzatvorený krúžok, kde sme si dali pravidlo, že to, čo sa tam povie, sa nepovie mimo stien, ktoré sa povie mimo stien učebne, takže... Pán profesor tu ináč pred chvíľou spomínal to, že nejaké knihy rozdal pár študentov a aj tí študenti sa ozvali. Nebol to niekto z vás? Ak hej, tak viete niečo k tomu povedať, že ako vám možno pomohla táto kniha alebo nejak zmenila názor alebo pohľad na niečo? Ja osobne som dostal tú knihu, teda dostali sme ju traja, ale ja som ju aj prečítal. A mne sa veľmi zalúbil príbeh tej knihy a mne to dalo veľmi veľa do života podľa mňa, takže ja som fakt rád za to. Ja som to mal takisto ako Richie, proste to isté, aby som o tom mohol povedať, takže... Super. Ďakujem veľmi pekne za to, že ste prišli a vyjadrili sa k tejto našej téme. Ďakujeme. Ahojte.